bledé obočie, nejasný tvar a chlpky, ktoré si rastú rôznym smerom. Ako som dokázala definovať tvar obočia, určiť smer chlpkom a zvýrazniť jeho farbu, začnime architektúrou. Určíme si stred a spodnú líniu obočia. Vyznačíme si začiatok obočia s rovnakou vzdialenosťou od stredu cez kraje nosu. Od kraja nosa určím cez vnejší kútik oka koniec obočia. Šipka nám naznačuje viditeľný najvyšší bod obočia. Vrchol obočia môže viesť cez kraj duhovky, kraj zorničky alebo stred zorničky. Od vrcholu obočia po začiatok vyznačíme vzdialenosť A. Tú istú vzdialenosť prenesieme na druhé obočie. Zvýšim spodnú líniu, ktorá nám bude určovať koniec obočia s liftingovým efektom. Vznikne vzdialenosť B od konca po vrchol. Tú istú vzdialenosť prenesiem na druhé obočie. Vyznačím si konštantu 2 mm nad spodnou líniou, ktorú som si vytvorila pre výsledok hlbokého pohľadu. To označím ako bod C. Vďaka tejto architektúre si vykreslím tvar obočia. Vždy to vyzerá inak na návrhu a reálnej tvári. Aj keď máme asymetrie, je dôležité pracovať harmonicky, aby výsledok nepôsobil príliš strojeno.